Volák, mnohonásobný majster sveta v karate, kempe, kung fu a kickboxe, ohlásil ukončenie reprezentácie v Slovenskej federácii karate a bojových umení. Volák však ďalej pokračuje v športovej kariére, no v iných bojových umeniach. Na súťaži určite ešte chcem pobehať, uvidíme, či sa vrátime k repre. Všetko je vo hviezdách. Popri jeho vlastnom štýle, ktorý vychádza z tradičného karate, vyrastajú vo Freestyle Akadémii v Bratislave nové nádeje. V tomto športe, ktorý je výbornou formou výchovy, si mladí nájdu mnoho pozitív, vrátane úspešných majstrovstiev sveta z Talianska. Oplatí sa zamakať, lebo vždy aj niečo vyhráme. Som tvrdá a nebojím sa moc veľa vecí. Meč je najviac. Najlepšie robím. Salta, premety tam robia, Arabov, výkopy vysoko do neba sa kúkame. Sme dobrá partia, sme všetci kamoši.